Víťazom Československej Moligy hádza na rok je Český Most, no zvyšné medaily si podelili slovenské týmy. Strieborné vybojovala Juventa Michalovce a bronzové Dac Dunajská Streda. Semifinálovými sériami sa počas víkendu rozbehli boje o medaily v národných play-off, ktoré sa hrajú na dve víťazstvá. V sobotnejšom úvodnom semifinálovom súboji vybojoval prvý triumf Dac, ktorý pokoril doma Šaľu presvedčivo 33-24. Zverenky maďarského trénera Viktora Debreho nabehli do zápasu s jasným cieľom. Po presných zásahoch Katy Juhoš a dvoch zľavačky legionárky Beatrix Eilo viedli v 4. minúte 3-0. Strelecký účet súperiek otvorila Zuzana Trepáčová na začiatku 5. minúty. Domáce pokračovali v nastúpenom trende aj po vylúčení Bugárovej, zatiaľ čo hosťujúce hráčky sa nedokázali dostať do hernej pohody, o čom svedčí aj nepremenená sedmička Natálie Nemetovej v 10. minúte. O 3 minúty neskôr po sérii nepresností na strane Šale a štvorgolovej sérii viedol Dac 10-2 a vyzeralo to na jednoznačnú záležitosť. Na polčasových 17-12 znížila hosťujúca Matušincová. V druhej časti zverenky Petra Pčolu priebeh poriadne zdramatizovali. V 37. minúte sa priblížili k súperkám na 2 góly po šnúre troch presných zásahoch Nemetovej s Koenigovou, no dunajskostrečanky za každým dokázali zveľadiť svoj náskok zásluhou tradičného streleckého tria Reka Bízik, Ilo a Juhoš, ktoré dovedna nasúkali do šalianskej siete 27 gólov. Šala ešte v 53. minúte po strelách Variašiovej s Ráckovou stiahla na 4 góly, ale bolo to posledné gólové slovo, ktoré hostky v zápase povedali. 5-gólová smršť Dunajskej Stredy uzavrela skóre na konečných 33-24 a do stredajšieho súboja na palubovke Šale ide Dac s postupovým mečbalom. Postupový mečbal si po Dunajskej Strede vytvorila v nedeľu aj Juventa Michalovce, ktorá zdolala doma v prvom semifinálovom zápase Ežeška Prešov vysoko 34-12. Zatiaľ čo Prešovčanky dokázali v prvom polčase držať s favoritom krok do 18. minúty, v druhom dejstve ich zrádzala koncovka a gólovo sa v ňom presadili len 5 krát. Juventa otvorila skóre Kompaniecovou a ukrajinská spojka, ktorá bola pri chuti a dovedna nastrieľala 6 gólov, sa v zápäti postarala o ďalší. Alena Dvorščáková odpovedala až v 6. minúte. Presné zásahy prešovskej kanonierky následne udržiavali hosťujúce hráčky na dostrel, no zverenky Jana Beňadika si na začiatku 11. minúty trojgólovou šnúrou vytvorili spoľahlivý náskok 8-4. V 17. minúte fantastická iba 19-ročná Alena Dvorščáková, autorka 8 gólov, kontaktnou strelou znížila na 8-7, no v tom čase by nikomu nenapadlo, že išlo o posledný prešovský gól v prvom polčase. Michalovčanky ich do konca prvej časti nasúkali ešte 8 a do šatní týmy odchádzali za stavu 15-7, pričom 2 sekundy pred hvízdom dostala dvojku za zbytočný faul hosťujúca Tima Tymková. Strelecký pôst zvereniek Maroša Vikartovského ukončila Dvorščáková až v 38. minúte a dlhočizných 20 minút bez presného zásahu sa podpísali aj na skóre, ktoré v tom čase ukazovalo 12-gólový náskok Juventy. Mladé Prešovčanky nedokázali premieňať vyložené šance, stroskotávali na skvelej Irine Jablonskej bobal alebo žrdiach jej dobre postavenej brány. Sériou 5 presných zásahov, z ktorých až 3 v rade zaznamenala z rýchleho protiútoku krídelnička Bibiana Štefaníková, viedli v 45. minúte 25-8 a nasledovala ďalšia prešovská gólová prestávka, ktorá tentoraz trvala 11 minút. V závere ešte skorigovali Dvorščáková s Lenkou Ratvajskou, no posledné slovo si vzala defenzívna špecialistka Mariana Rebičová, ktorá uzavrela skóre duelu na 34-12. Okrem brankárok sa tak do streleckej listiny zapísali všetky hráčky Juventy. Michalovce môžu spečatiť svoj postup do finále už v stredu, keď o 18.00 nastúpia v Prešove. V Česku v sobotu vykročili v ústrety finále DHC Slavia Praha a DHK Baník Most. Slavistky vedené slovenským trénerom Františkom Urbanom vyhrali doma nad Olomoucom 24-22 a hráčky Mosta zvíťazili na palubovke Poruby 23-21.